Takže útokov medveďa na človeka, čiže tých fyzických kontaktov a zranení, je v priemere 4 ročne na Slovensku. Tá tendencia má trošku, alebo ten trend je mierne stúpajúci. Keď si zoberieme napríklad roky okolo 1987, tak tam tiež boli hlásané zranenia v počte až 9 ľudí, takže vlastne ono ako keby sa nič nejako veľmi zásadne nemenilo. Je tu ale treba povedať, že za posledné roky to trošku vystúpalo. A čo je ale dôležité tu povedať je aj to, že v minulosti sa na Slovensku medvede lovili. A takisto tu boli roky napríklad 2007 a 2014, kedy boli vysoké počty týchto útokov. A bolo to práve aj v rokoch, kedy prichádzalo k lovu medveďov na výnimky. Čiže samotný ten odstrel alebo náhodný odstrel tých jedincov nemá žiadny vplyv na počet útokov v danom alebo nasledujúcom roku. Čo sa útokov týka, tak v drvivej väčšine prípadov naozaj veľmi záleží od toho, ako sa zachová ten človek v danej situácii. No a ono sa to rôzni, dokonca by som povedal, že až tak 50/50. A sú prípady, kedy naozaj tí ľudia urobili chybu a sú ale aj prípady, kedy prišlo k náhodným stretom a tí ľudia sa ocitnú v takejto situácii, by som povedal, nevinne. Väčšinou, keď tí ľudia začnú panikáriť a naozaj kričia, utekajú a zvyšujú v tejto situácii tú mieru stresu, tak potom je vystresovanejší aj samotný ten medveď a môže prísť k tým zraneniam alebo nejakým rozsiahlejším zraneniam. Na druhú stranu som sa stretol aj so situáciami, kedy naozaj tí ľudia zareagovali perfektne tak, ako mali a potom vyviazli z tej situácie absolútne bez zranení alebo len s drobnými škrabancami. Je to napríklad aj jedna slečna, ktorá sa bicyklovala po Zvažnici a bohužiaľ sa dostala medzi medvedicu a mladé. Ale čo urobila, tak v podstate rýchlo zoskočila z bicykla, bicykel nechala tak a neláhla sa síce na brucho, čo je najlepšia pozícia v tomto prípade, ale schúlila sa do klbka. No a v tom prípade tá medvedica prišla len a ju očúchala a položila na ňu labu, ale neprišlo tam k žiadnym zraneniam, nepoškrabala ju, nekusla. A keď zistila, že tá slečna nepredstavuje žiadnu hrozbu pre jej potomstvo, čiže pre malé medvieďatá, tak úplne bez problémov tá medvedica odišla, slečna si zoprala bicykel a vrátila sa spokojne domov. Nepozerať sa do očí reálne funguje, mám to z osobnej skúsenosti, tých medveďov mám nastretovaných naozaj že veľa a znižuje to takisto mieru stresu, čiže ak sa dá a sme v situácii s medveďom hnedým, tak je veľmi dobré potom naozaj sa mu nepozerať úprene do očí, ak to situácia dovoluje, tak sa pozerať niekde inde, možno do zeme, možno niekde stranou. Môžeme odchádzať tak, že som tvárou k nemu, pretože ja tým periférnym svojim videním si kontrolujem tú situáciu, keby sa náhodou rozbehol alebo niečo, ak sa mu otočím chrbtom a nebodaj začnem utekať, tak ma môže začať naháňať, ale čo je najpodstatnejšie, ja už nekontrolujem svojim zrakom tú situáciu. A napriek tomu, že tento diel je venovaný útokom medveďa na človeka a povedali sme si, že teda tie útoky medveďa na človeka sa občas stanú, tak samozrejme netreba mať prehnaný strach chodiť do lesa a do prírody a najmä nie kvôli medveďom, pretože keď si zoberieme napríklad štatisticky, tak v lese na človeka číhajú aj teda iné nástrahy, ako napríklad búrka, alebo napríklad kliešte, hmyz a nejaké úrazy, hrozba pádu a podobne. Čiže chcel by som len na záver zdôrazniť to, že do prírody treba chodiť, dá sa to aj perfektne užiť, len treba si uvedomiť, na akom území sa nachádzame a treba byť k tomu patrične ostražitý a dodržať správne zásady a vtedy minimalizujeme riziko.